základnej škole v Brezovej pod Bradlom ukončili školský rok v predstihu. Žiaci si pre vysvedčenia prišli už v piatok 26. júna. Školský rok sme neskrátili, ale deťom sme predložili prázdniny o 4 dni z organizačných dôvodov, nakoľko začala výstavba nového pavilónu. Ale rodičom detí, ktorí pracujú, sme ponúkli na tie 2 dni denný školský klub. Žiaci zoradení podľa ročníkov si na školskom dvore vypočuli príhovor riaditeľky, ktorá zhodnotila uplynulý školský rok. Najúspešnejší žiaci, ktorí reprezentovali školu v literárnych, matematických, výtvarných či jazykových súťažiach, boli odmenení vecnými cenami. Titul premiant školy získala Petra Polakovičová, za najlepšieho športovca vyhlásili Patrika Petráša. Čo hovoríš na to, že je skrátený školský rok? Tak to sa mi veľmi dobre páči. Však lepšie, ako to by bolo 2 dní dlhšie. Myslím si, že je to dobré, pretože najmä tieto stavby veľce vyrušovali počas vyučovania aj počas voľného času. A myslím si, že je to naozaj dobré, že to tu sa rozhodli stavať a že to skrátili, lebo predsa len to žiakov vyrušovalo aj učiteľov určite a aspoň tu môžu v kľude pracovať a nikto im to nebude zavádzať. Po ukončení oficiálnej časti sa žiaci presunuli do tried, kde si z rúk triednych učiteľov prevzali vysvedčenia. Na tie sa najviac tešili malí prváčikovia. V prvom ročníku sa mi najviac páčilo to, že som mohol mať nových kamarátov a to, že som sa mohol veľa naučiť. Mne sa najviac páčilo v prvom ročníku, že som mal najviac kamarátov. Aj slovenskú hymnu, čo sme dneska spievali. Mne sa najviac páčili súťaže v behu, ktoré som mohla behať, dokiaľ som nemala kiahne. Čo si sa naučila v prvom ročníku? Písať písmenka, počítať a čítať. Ja som sa naučila v prvom ročníku matematiku, čítať, poznávať nové veci. Čo hovoríš na to, že je skrátený školský rok? No, dobre, že sa nemusíme učiť a že sme nepísali písomku. No, že sa nemusíme učiť a že máme dlhšie prázdniny. A na čo sa najviac tešíš cez prázdniny? Že pôjdeme sa kúpať a tak, pôjdeme k moru. Keď pôjdeme k moru do Chorvátska. Na prvom stupni bolo zo 151 žiakov 98 vyznamenaných, 61 žiakov má na vysvedčení samej jednotky. Z 205 žiakov na druhom stupni bolo 49 vyznamenaných, 13 majú samej jednotky. 12 žiakov Brezovskej školy neprospelo a majú možnosť urobiť v auguste reparát. Rozhorčení obyvatelia Brezovej pod Bradlom sa stretli v stredu 24. júna v Zadnej dolinke a prudko reagovali na výrub drevín. Prebiehali ostré výmeny názorov medzi občanmi a kompetentnými zo strany štátnych lesov Slovenskej republiky. Aj keď každý mal svoj vlastný názor na danú problematiku, všetci dostali priestor, aby ho mohli vyjadriť. To bolo prakticky také posledné miestečko na Brezovej, kde si mohli vyjsť deti s pani učiteľkami, zahrať sa jedno s druhým. My sme tu takisto chodili, áno, a hovorili aj viackrát tu spravili takzvanú rozprávkovú krajinu. Áno. Choďte sa pozrieť na tú rozprávkovú krajinu. V poriadku, nejakú, jestli je tu nejaký suchý strom. Áno, tak áno. Ale tu nebolo treba nič robiť. Áno. Pekné stromy ako dávajú preč, odstraňujú a tie kríčky a také haluzoviny tu zostávajú. A to je potom z toho veľký neporiadok. To už by malo byť celé ako aj s tým rovnako odstránené, aby bol trošku prehľad aj v tom stromorady. No, tento výrub, pokiaľ viem, trvá, toto som sa dozvedel asi pred týždňom, takisto som sa dozvedel, že sú občania mesta proti tomu a ja, ktorý tu vyrastal od malinka v tomto lese, kopali sme si tu všelijaké bunkre a tak, a tieto stromy majú minimálne 60 rokov, tak jediné, čo mi vadí, že to je v tomto období. Počas mláďat, ktorí sú na smrekoch, hniezdá majú, veveričky a tak ďalej, toto tu nebolo, aby sa ťažilo celý rok a hlavne v lete. Keď je výrub a je opodstatnený, že ten strom je starý
a nahnitý alebo nejaké kazy má v poriadku, ale je na to aj určená doba, kedy sa to má, a to bolo odjakživa ešte za bývalého systému, do apríla sa ťažilo a teraz sa ťaží celý rok bez ohľadu na to, že sú pod tými stromami vrhnutí malí diviačkovia, srnčátko malé a tak ďalej a rôzne takéto živočichy, ježkovia, a tu sa nehladí na nič, tu sa ide s traktormi a všetko sa to takto ničí. Medzi prítomnými sa našli aj takí, ktorí vo výrube nevideli žiadny problém. Už ako lesník sa na to pozerám, takže je to normálny výchovný zásah v lesnom poraste, kde je plánovaná ťažba, kde sa rúbať má, a hovorím, že ja osobne nevidím problém, prečo by sa to nemalo rúbať. Ako lesník môžem povedať toľko, že výrub je tu opodstatnený. Prečo vlastne takéto jednania vznikli? Neviem. Ja som tu robil 30 rokov lesníka, za ten čas som tu robil minimálne 3 zásahy. Nikedy sa nič nedialo. Z hľadiska ochrany prírody a platných právnych noriem na úseku ochrany prírody neboli porušené žiadne predpisy. Ale zase sa tu možno natíska otázka, či by nebolo potrebné zosúľadiť výrub mimo lesa, myslím obdobie výrubu mimo lesa a v lese. Napríklad, keď sa rúbe mimo lesa, sú tam dosť prísne podmienky. Pri ťažbe v lese je mnoho špecifík, o ktorých závisí zohľadňovanie výrubu aj počas hniezdneho obdobia. Štátne lesy nie sú si vedomé toho, že by porušili akýkoľvek zákon, či už na úseku lesného hospodárstva alebo životného prostredia. Mohli sme toto kľudne napísať listom ako vyhlásenie, stanovisko a nepristú. Ale prijali sme pozvanie občanov a mesta, aby sme z oči v oči si s občanmi porozprávali, vysvetlili situáciu, ktorá sa momentálne nachádza v tejto časti mesta Brezová pod Bradlom, ktorú nazývate Zadná dolinka. Je to porast, ktorý je v kategorizácii lesa určený ako ochranný les. Takto aj my k nemu pristupujeme, i keď pravda tieto zábery, ktoré tu dneska natáčate, tomu nenasvedčujú. Je to začiatok ťažby, začiatok výchovnej ťažby, začiatok obospodarovania tohto lesa, ktorom sa vyše 30 rokov nerúbalo. Sme tu za to, aby sme stromy, ktoré už sú na vrchole, ktoré kulminujú, ktoré sú poškodené, suché, mŕtve, netvárne, aby sme odtiaľ to odstránili a dali priestor novým stromom, ktoré budú naďalej plniť pôdoochrannú funkciu tohto lesa. Obyvatelia sa sťažujú na stromy, ktoré previsajú. Prečo sa tieto stromy práve nevyrubujú? Tých otázok a sťažností tu bolo trošku viacej povedaných, ale čo sa týka týchto stromov, ktoré sú okrajové, jednoznačne proste tieto stromy plnia funkciu porastovej steny, ktorá zabraňuje tomu, aby vietor, svetlo prenikalo do lesa intenzívne, tvoria tzv. Plášť. Samozrejme, tieto stromy sú krivé a netvárne preto, lebo sa ťahajú za slnkom, majú veľa priestoru, nakláňajú sa nad orné pôdy, nad pasienky, nad domy. Robia nám starosť tieto stromy, lebo tieto stromy sú najčastejšie sú dôvodom vzniku nejakých kalamít a zlomov a ohrozovania života. Ale aj tak k týmto stromom musíme pristupovať jednotlivo. Nie všetky nemôžeme naraz vyrúbať, lebo ako som už spomínal, plnia túto porastovú stenu a majú svoj význam v tom lese. Na základe podnetov a aktivity občanov je momentálne výrub drevín v Zadnej dolinke dočasne pozastavený na 3 týždne až mesiac. Keďže výrub drevín je opodstatnený a neboli porušené žiadne právne predpisy, v ťažení sa bude pokračovať podľa plánu do konca augusta. V prípade nepriaznivých podmienok sa výrub môže predložiť do septembra. V priestoroch veľkej triedy materskej školy na sídlisku Dušana Jurkoviča v Brezovej pod Bradlom si predškoláci so svojimi učiteľkami pripravili kultúrny program na rozlúčku so škôlkou. V piatok 26. júna vystúpili pred svojimi rodičmi, súrodencami i starými rodičmi. No máme určite zmiešané pocity, nakoľko tieto deti sme mali 4 roky a prirastú k srdcu jak naše vlastné. Ale bola to veľmi dobrá trieda, hoci sme mali 19 chlapcov a 6 dievčat, že teda tá práca bola náročná, ale tie deti boli úžasné. Veľmi sme sa z nich tešili a dúfam, že budú mať na škôlku pekné spomienky. Túto rozlúčku prežívam veľmi emotívne, pretože aj keď som tieto detičky nemala 4 roky, mala som ich len 2 roky, ale veľmi mi prirastli k srdcu. Bolo to úžasná trieda, úžasné deti, veľmi deti tvorivé, také empatické, proste veľmi sa mi dobre s nimi pracovalo a mali sme ich veľmi radi. Takže to lúčenie je teraz také, aké je. Čo by ste deťom zaželali?
No samozrejme želám im v prvom rade zdravie. V druhom rade im želám, aby sa im v škole darilo, aby boli úspešní, aby z nich vyrástli ľudia, ktorí sa vedia presadiť v tomto svete. Aby proste boli šťastné, aby sa do školy radi vracali, aby do nej radi chodili a dúfame, že aj nás prídu navštíviť. Pri pohľade na svoje deti sa na tvárach rodičov objavila nejedna slzička. Lúčenie so škôlkou a prípravy na prvý školský rok prežívajú spolu s deťmi. Ja si myslím, že pre každého rodiča je to také výnimočné, že zrazu z toho dieťaťka sa teraz stane také väčšie dieťa, ten žiak, a jedine musíme veriť tomu, že to zvládne, že teda tú školu, to je učenie a vlastne všetko, čo to obnáša. A samozrejme, my ako rodičia musíme ho podporiť a pomáhať mu, aby to pre ňoho nebolo zložité, prechod vlastne do tej školy. Ja som strašne zvedavý, ako to zvládne, ale sa na to pripravíme dlhší čas, takže verím, že to bude úplne v poriadku. Tešíme sa s ním. No, už ja sa teším. Takže asi tak. Dobre, určite. Z rúk svojich učiteliek si deti prevzali osvedčenie predprimárneho vzdelávania a knižku. Čo ti bude najviac chýbať zo škôlky? Kamaráti a hračky. Deti. Pani učiteľky. Na čo sa najviac tešíš, keď začneš chodiť do školy? Že sa budem učiť. Keď sa naučím písmenka a počítať. Tretí ročník športovo-kultúrneho podujatia na Kopni letos zorganizovali neformálne združenie BI6 spolu s mestom Brezova pod Bradlom v sobotu 27. júna. Je to v podstate tradícia, že tým vítame leto. No a ako už bolo tradíciou, tak vždy spájame akciu s určitou pomocou. Tento rok sme vybrali Vladka Kovačiča, 15-ročného chlapca, ktorý má telesné postihnutie. Je to chlapec z Brezovej pod Bradlom. Takže jemu bude vyzbierané vstupné a celá suma vstupného bude mu odovzdaná. Športová časť akcie patrila futbalovému turnaju o pohár primátorky mesta Brezova a turnaju v plážovom volejbale. Vo futbale si zmeralo sily 6 mustiev, do volejbalového turnaja sa prihlásilo 5 dvojíc. V kultúrnom programe sa predstavili vystúpeniami detský folklórny súbor Iskerka a tanečná skupina Ice. Pre deti boli pripravené rôzne súťaže a po absolvovaní každej z nich dostali pečiatku na svoju kartu. Keď bola karta plná, odmenili deti sladkosťou a vecnou cenou. Veľkú pozornosť pútala ukážka činnosti príslušníkov policajného a hasičského zboru. Hasiči najprv vyslobodili figuranta z uzamknutého vozidla a následne auto zapálili a predviedli ukážku hasenia. Po skončení športových súťaží boli tieto vyhodnotené, keď sa z prvého miesta v turnaji o pohár primátorky tešili futbalisti z Hradišťa pod Vrátnom a vo volejbalovom turnaji si prvé miesto vybojovali súrodenci Rosenbergovi. Ja prežívam tento deň úžasne, som tu od 9. od rána. Počasie nám vydržalo, čiže to je základ úspešnej akcie a som veľmi rada, že sa tu zišlo toľkoto ľudí. Pred vystúpením hlavnej hviezdy večera sa pred pódium uskutočnili ešte dve súťaže. Prvá pre dospelých v pití piva na čas a pre deti bola pripravená súťaž v jedení medovníkov. 5 sladkých kúskov ako prvý zjedol Alan Tomek. Chutili ti medovníky? Áno. Ešte by si si dal? Nie, lebo som plný. Už si sa niekedy takejto podobnej súťaže zúčastnil? No. Akej? Jedení čipsov. A ako si skončil? Tretí. Po skončení všetkých súťaží sa už návštevníci tešili na vystúpenie sama Tomečka. Ja sa veľmi teším, lebo na Záhorí sa hrá, na Kopaniciach, aj na Kopaniciach sa hrá veľmi málo, takže je to škoda, lebo ja som v podstate čiastočne zo Záhoria, čiastočne z Moravy, takže je to kúsok od Bratislavy, lebo som Bratislavčan, takže sa teším, keď môžem podporiť aj peknú vec, charitatívnu, čo som počul teda, že sa to zbiera na dobrú vec, takže je to super. A ako nakopávam leto, hlavne koncertami, to je asi to najlepšie nakopnutie, čo sa dá. Napokon sa na vstupnom vyzbieralo 1770 eur, ktoré organizátori odovzdajú už spomínanému Vladkovi Kovačičovi. A už podľa jeho uváženia, prípadne rodičov, predpokladáme, že v blízkej dobe bude potrebovať kúpiť nový invalidný vozík a taktiež viem o tom, že má záľubu vo vojenskej technike a chodieva so svojím otcom do lesov, kde je povrch taký, že vyžaduje štvorkolku a ako viem, tak sa im jedna pokazila, takže pravdepodobne použijú peniaze aj na nákup tejto štvorkolky, aby mali zjednodušený pohyb v lese.